blah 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 blah. Tak musím vás zabaviť na záver, aby ste prišli aj na ďalšiu akciu. Ale som taký celko skôr smutný človek, tak neviem, ako sa mi to podarí. Budem asi, vidíte aj úplne vzadu, keď je tam niečo napísané, alebo mám to čítať? Teraz áno. Teraz áno, to sú veľké písmená a keď je dlhší citát, tak sú menšie. Tak vtedy prečítam, zakričte. Ešte jedna vec, ktorá je príjemná, musím tak osobne začať, lebo všetci tak hovoria niečo o Kežmarku. Nemám s Kežmarkom žiadny vzťah. Nie som stade to, ale príhodu mám. Vlastne bol som tu, keď sa mi narodil syn, čo je úplne zlá príhoda, lebo ešte ráno mi žena povedala, že pred 4 rokmi, že v pohode choď do Košíc, vybav si, čo potrebuješ, že určite dneska rodiť nebudem. Tu som niečo po ceste vykladal, keď mi zavolala, že teda už ide rodiť. Tak, a že mám ďalej pokračovať do Košíc, že to je v pohode. Že to, ona je doktorka, takže vlastne sa sama zaviezla do práce a sama si pobalila veci do kufra, nasadla do auta, išla a odrodila. Ja som samozrejme bravúrne situáciu zvládol a po chvíľke uvažovania som sa rozhodol, že otočím. Teda predsa len do Žiliny, niekde pri Ružomberku už bolo narodené, takže som na chvíľku zastal, poslal som všetkým SMS-ky a ďalej som pokračoval do Žiliny. Tam teda bývame, narodil som sa tam aj. Veľmi nerozumiem, prečo sme tam, nie je na to žiadny dôvod, skrátka som tam prischol. Podobne aj moji kolegovia, aj kamaráti, všetci sme vlastne študovali niekde inde a napriek všetkým rozumným dôvodom sa odsťahovať, sme sa neodsťahovali. Dôvodom je to, že vlastne máme tam tú stanicu, tú našu domovskú stanicu. Poslúžila nám veľakrát, napríklad ja som mu odovzdal ako diplomovku do školy, keď som sa naštval, pôvodne som chcel napísať niečo múdre a dlhé, ale nakoniec som si povedal, že tá škola úplne až tak nestojí za to, a že odovzdám niečo, čo mám už hotové. Tak to je vlastne táto, to nie je táto stanica, ktorá je napísaná. Je tu zopár citátov. Vznikli takým spôsobom, že sme sa pýtali ľudí, ako keby sme boli turisti, ako sa dostaneme na stanicu Žilina Záriečie, lebo to je to naše kultúrne centrum. Chceli sme zistiť, čo si taký bežný obyvateľ Žiliny, ktorého nepoznáme, nikdy sme ho nestretli, myslí, či vôbec vie ukázať turistovi cestu. A samozrejme, vybrali sme zo pár tých periel od ľudí, ktorí buď vedeli, kde sme, alebo ani nevedeli a väčšinou si mysleli niečo úplne iné, ako sa tam v skutočnosti deje. Čiže nebudeme hovoriť o hlavnej stanici, ale o stanici Žilina Záriečie, o tej druhej, ktorá tam podľa predchádzajúceho pána či pani ani nie je, ale je. Tak to vyzerá v zrekonštruovanom stave. Tak to vyzerala počas rekonštrukcie. Je to super, lebo je stále funkčná. Stojí tam vlak. Čiže my sme prišli na železnice s dosť netradičnou požiadavkou, aby nám prenajali stanicu, ktorá je podľa nás nevyužívaná a podľa nich využívaná. Čo spôsobovalo aj množstvo komplikácií na úvod, keď samozrejme nám prišla odpoveď, že oni tú stanicu využívajú a potrebujú a museli sme im vysvetľovať, že my nechceme zrušiť tú prevádzku vlakov, ale naopak ju podporiť, najmä v hodinách, kedy žiadne vlaky nechodia inou prevádzkou. Takým spôsobom sa nám nakoniec podarilo ju získať na 30 rokov a dneska aj železnice sa veľmi tešia.
Prečo to robíme? Každý asi pre iné, pre peniaze napríklad, alebo pre ľudí, pre mesto, pre seba. Čo je ale dôležité, že vlastne nečakáme na to, že to urobí niekto za nás. Podobne ako to robia ľudia v Banskej Štiavnici, tiež na stanici paradoxne, v Topolčanoch na nástupišti autobusovej stanice, v Košiciach, v Tabačke, v Bratislave, na mnohých miestach, v A4, v Dunaji, na mnohých ďalších takýchto miestach, ktoré sa volajú kultúrne centra alebo kluby, alebo často sa označujeme, že nezávislá kultúra. Závislí sme úplne od grantov a od všetkého možného, od byrokracie, ale aj tak si hovoríme nezávislá, lebo aspoň nás nikto nezriaďuje a ja môžem byť napríklad na tej našej stanici doživotne riaditeľom. Žiadny politik vo voľbách ma nemôže vymeniť. Môže nám urobiť množstvo zlého, ale nemôže ma vymeniť. Môžu ma samozrejme vymeniť moji kolegovia, lebo nie je to moja firma, je to občianske združenie. Dnes nás je viac ako 50 a menej ako 100. Z toho 10-15 ľudí každý deň. A to sme vlastne tí my. Dosť dlho nám trvalo, keď sme si uvedomili aj to, že alebo priznali, a tak teraz sa to už nebojím aj verejne povedať, že naša cieľová skupina prvá sme my sami. Je to samozrejme nie úplne kresťanské, nie úplne charitatívne, ale keby sme to neboli my, tak by nás to nebavilo a nerobili by sme to. A takýmto spôsobom my to síce robíme pre tých ľudí a pre všetkých umelcov najmä, ktorí tam vystupujú, ktorých, ja neviem, sú tisíce už dneska. Ale keďže to robíme aj sami pre seba, tak nemáme problém ráno vstať a ísť do roboty, niečo tam robiť. Väčšinou veľmi hlúpu prácu, lebo to, čo vidíte na fotkách, napríklad takých, ktoré nasledujú, tak to je to, čo vlastne my väčšinou ani nevidíme, lebo ešte sa musíme o to starať. Takže napríklad pozeráme spoza backstage-u alebo spoza mixážneho pultu, alebo strážime dvere, aby sa tam nedobíjali ďalší ľudia, ktorí by rušili tých, ktorí si už kúpili lístok a pozerajú na to predstavenie. Ale samozrejme snažíme sa to pozerať. Väčšinou robíme všetky tie papiere, staviame a staráme sa o to. 80% nášho času tvorí, že niečo staviame, napríklad 2-3 dní nejaké predstavenie a chystá sa technika. A potom to zase búrame, lebo to treba zase búrať a začíname od znova. A sú samozrejme veci, ktoré sú menej náročné, ktoré sú viac náročné. Na tie fotky vlastne vôbec nevidíte, takže ak by sa dalo vypnúť svetlo, tak by to vôbec nebol zlý nápad. A aspoň jedno z nich. A rovno toto skôr. Že toto je ešte až tak nevadilo. No, super. Takže... Tak... No, vznikla tu taká komornejšia atmosféra. Menej sa budem bať rozprávať. O čom som chcel rozprávať je aj to, že o to, ako hľadáme legitimitu, pretože možno aj podobne ako v Kešmarku Žiline, malé mesto, toho súčasného umenia sa tam neužíví až tak veľa. Častokrát, keď sa najmä tí cestujúci stretávajú s takýmito vecami v čakárni, tak majú aj pocit, že veď to by som urobila ja. To je typická reakcia na súčasné umenie. Jediný rozdiel medzi umelcom a bežným občanom je, že bežný občan to neurobil a umelec to urobil. Čiže to je taký pokus o najstručnejšiu definíciu súčasného umenia. Ale je tam samozrejme množstvo ďalších vecí. Jedna z vecí, ktoré nás veľmi charakterizuje, a špeciálne mňa, že častokrát staviame niečo a budujeme, ako som povedal. Toto sú veci, ktoré staviame napríklad bez toho, že by sme ich búrali. Napríklad tú rekonštrukciu celej stanice.
alebo vytvárame ďalšie možné veci, ktoré idú do verejného priestoru alebo zasahujú. Takýmto spôsobom sa nám podarilo, možno na tej prvej fotke ste si všimli, že stanica Záriečie leží pod kruhovým nadjazdom. Je to najhoršie miesto v našom meste, alebo jedno z najhorších. A po 10 rokoch je to už jedno z najlepších. Čiže dokázali sme postupne tým stávaním a samozrejme aj inými humannými aktivitami ho zmeniť. Už máme vlastný park a vlastnú záhradu a zakryté pódium práve tým nadjazdom. Máme tam druhú sálu, ktorú sme postavili, vidíte ju vzadu. Ak sa vám to zdá, že sú to pivové prepravky, tak sú to pivové prepravky. Je ich 3000 a je to sála divadelná pre 150 ľudí. Dnes vlastne pracujeme na tretej budove, takže už budeme mať S1, S2, S3. Je dobré, že sme to začali na začiatku číslovať, lebo nemusíme vymýšľať nejaké názvy, napríklad akvárium, alebo osmička, alebo je to skrátka S1, S2, S3, S4, S800. A ten priestor pod tým nadjazdom aj vďaka vlastne týmto stavbárskym a architektonickým aktivitám, na ktorých nám veľmi pomáhajú rôzni ľudia, najmä teda dizajneri a architekti, sa dokáže takto meniť. A pre mnohých ľudí v Žiline je to aj dôvod, pre ktorý nás majú radi, lebo predtým to miesto bolo na zrušenie, vlastne boli tam smeti. Typický priestor územia pod nadjazdami a medzi štvorprúdovkou a železnicou, kde vlastne by sa nič iné nedialo a dneska odtiaľ aj tí cestujúci pribúdajú, takže máme 200 ľudí denne, ktorí tú stanicu využívajú. A je to jeden z dôvodov, že čo aj tí ľudia, ktorí k nám nechodia a k súčasnému umeniu vzťah nemajú, tak aspoň povedia, že pekne to tam pokryli, alebo vyčistili, alebo upravili, alebo postavili. Samozrejme, je za tým rôzna ideológia, o ktorej my ani nevieme často a je nám prisudzovaná. Našťastie tento názor je veľmi minoritný a nestrpčuje nám život. Dokonca prežili sme aj obdobie Jána Slotu, kedy bol primátorom a vlastne pod jeho vedením sme vznikli, takže pod lampou najväčšia tma sa tam rodila. No a toto sú príklady toho, ako tú mládež vedieme ku kozmopolitizmu a podobne. Je pravda, že tie motívy sú také všeobecné a nie veľmi kresťanské, ani cyrilometodské. Ale objaví sa tam čas od času aj vtáčia budka, typický prejav slovenskej aj ľudovej architektúry v menšom. Tie deti sa tam dostali ešte skôr, ako sme my sami mali deti, ale je pravda, že opäť to potvrdzuje tú teóriu o prvej cieľovej skupine a nás samotných, že keď sme tie vlastné deti, naše ženy teda porodili, tak sa ten záujem nás samotných o toto publikum zvýšil. Je to spôsobené tým napríklad, že chcem ísť do práce a chcem zobrať svoje dieťa so sebou. Takže máme čoraz viac a viac detských dielní, workshopov, doobedných programov pre školy a asi v číslach už táto cieľová skupina prebíja toho nášho najobľúbenejšieho večerného diváka a intelektuála, ktorý potrebuje namiesto seriálu vypnúť pri nejakom veľmi ultranáročnom kuse umenia, napríklad divadelného, alebo tanečného, alebo filmového. Od začiatku vlastne hľadáme spôsob, akým s tou lokálnou komunitou narábať, ako sa s nimi pretnúť, ako slúžiť aj ľuďom, ktorí by tam inak neprišli.
Je to veľmi príjemná práca, pretože nám dovoluje sa stretávať s názorom, ktorý by sme nepoznali, a so všelijakými inými myšlienkami. Samozrejme, ak je to spojené s konzumáciou alkoholu, tak je to o to lepšie, pretože človek takéhoto typu dokáže prispieť napríklad pri každodennej ceste vlakom a borovičke pred ním 300 eurami do nášho rozpočtu, čo nie je zanedbateľná čiastka. Častokrát vlastne tento, volajme ho Stammgast, je väčším podporovateľom ako náš pravidelný divák, lebo ten si môže za 50 eur kúpiť permanentku na 250 akcií do roka. Stammgast síce nenavštívi kultúrne podujatie, ale v kultúrnom centre minie 300 eur. A tak sa snažíme vlastne približovať. Toto je reálna situácia niekedy zo začiatku, kedy sme museli napísať takýto veľký, ten nápis mal niekoľko metrov a spôsobil to, že prví cestujúci naozaj prekročili tie 2 metre a navštívili kultúrne centrum a jeho najdôležitejšiu funkciu, ktorá naozaj je neodškriepiteľná a slúži 100% všetkým. Podobným spôsobom sa nám podarilo dostať ľudí už aj na kultúru. Zopak. My tu máme takéto stanice a za všetkým vlastne sú tí ľudia, ktorým som ja najvďačnejší. Ja mám takú tú vďačnú úlohu, že vždycky mi niekto povie, že je to perfektné a že dobre to tam robím. V skutočnosti to nerobím ja. Ja musím, som ten, ktorý to podpisuje, občas ide prezentovať. Je pravda, že do basy asi pôjdem ja, keby sa niečo stalo, ale stále ako keby tá najväčšia úloha prípada mojim kolegom, ktorí robia celý program, všetko ostatné. Ja sa vlastne snažím o to len, aby to fungovalo nejak dokopy. To sú niektorí z nich a dnes je nás ešte o mnoho viacej. A tak sme si vlastne mohli dovoliť ešte jeden malý experiment a to je vlastne projekt S8500 alebo S0. Je to budova neologickej synagógy v Žiline, jedna z najvýznamnejších architektúr, aké na Slovensku z 20. storočia máme. Je to samozrejme marketingová prezentácia, takže musím povedať to najvýznamnejších, ale je na tom aj nejaká objektívna pravda. Napríklad v ankete to tak architekti vyhodnotili. A je pravda, že je to asi jediná budova z 20. storočia, ktorú postavil svetoznámy architekt na Slovensku. Možno nebol lepší ako tí Slováci, ale mal to meno, ktoré vtedy rezonovalo v celej Európe. Bol to Peter Behrens. Vidíte od začiatku, že tá synagoga nevyzerá ani ako kostol a je naozaj moderná, možno najmodernejšia v Európe na tú dobu. To taká zmes funkcionalizmu a nejakých ďalších inšpirácií expresionizmom, ale aj trochu stredovekou architektúrou. Vďaka kríze máme množstvo vecí, na ktoré môžeme byť pyšní. My napríklad vďaka kríze máme túto budovu prázdnu. Nejaví o ňu záujem žiadny podnikateľ. A hoci je v centre mesta a má to obrovský potenciál, tak boli sme nakoniec jediní, ktorí odpovedali na výzvu židovskej obce a prihlásili sa a opäť sme podpísali ďalší údel na 30 rokov. Čiže čaká nás rekonštrukcia. Toto je začiatok, takto sme tam vošli. Vlastne v minulých obdobiach sa podarilo ju zrekonštruovať, ale nie úplne šťastným spôsobom, ako vidíte.
tento kultúrak tam nepatrí, takže postupne ho vyvážame. Je to zatiaľ 600 tón, ktoré sa dostali znútra na svetlo a postupne na smetisko. Ešte nejakých 100-200 tón zostáva, takže potom konečne tá budova sa približí tomu pôvodnému dizajnu z 30. rokov a jedného dňa v nej bude ďalšia kultúrna inštitúcia, ktorá bude opäť pre nás a pre všetkých, samozrejme bude najmä o súčasnom umení, ale bude zas o tom, ako hľadáme tie spojenia medzi širokou verejnosťou a umelcami. Tu sa nám to podarilo napríklad s futbalovými divákmi. Zatiaľ nevieme, či aj s divákmi, ale minimálne majiteľom toho futbalového klubu, ktorý dáva 50 centov z každého lístka na rekonštrukciu. My sme mu za to oplatkou vyrobili takúto milú kampaň, ktorú opäť nevieme, či dokážu čítať aj futbaloví diváci, ale minimálne umelci sa z nej tešia. A dostala aj bronzový klinec v rámci outdoorovej reklamy. Pomáhala nám s tým agentúra Istropolitana. A je to taká milá príležitosť. Čiže ak chcete viac sa dozvedieť, tak samozrejme nájdete. A čo som zabudol povedať? Koľko som rozprával? Píše 20 minút. Fakt? Tak to je, som úplne pyšný, plánoval som 6. To povedal každý, že? Ďakujem za pozvanie.